Ahojte, za mnou je Svätoplukovo námestie a prebieha tu pivný festival Nitranské pivobranie. Tak v podstate sme sa rozhodli možno spojiť aj dobrú myšlienku v rámci teda pivného festivalu v auguste, plus teda celomestské dožinky a plus teda v rámci pána Zbranieka bielo-černého koncertu. Takže ja si myslím spojenie pekného počasia, oživenia mesta Nitry a teda možno spojenie troch inštitúcií dokáže prilákať a zabaviť ľudí v tomto meste.